ľudia si potrebujú aj odpočinúť, veľebný pane. Odpočinúť? A od čoho? Celý svoj život len prežerú a preslopu, ako dobytok. Je to 107 rokov starý text, ale napriek tomu, že ten text je starý, situácie a charaktery, ktoré sa tu na tomto javisku ocitnú, sú aj v dnešnej dobe. No tak ale to je Rím. A, B, C, D, E, F. Ja by som sa vás rada opýtala, aké máte teda pocity z tejto predpremiéry, ktorá sa dneska odohrala? Mne sa to veľmi páčilo, bolo to nad moje očakávanie na to, že to nie je profesionálne divadlo, všetci boli veľmi dobrí, podali super výkony. Tak premiéra sa mi veľmi páčila, páčili sa tam tie rôzne prvky humoru. Tak dnešná hra bola veľmi fantastická, videli sme všetky hry tohto divadla, ale táto bola, myslím, že topka. Boli tam herecké výkony podané fantastické. Taký obyčajný dedinský život, slzy, smiech, všetko sa tam našlo, úžasné to bolo. Bolo to úplne perfektné a ďakujeme, že sme mohli prísť a tešíme sa aj na budúce. A čo bolo pre vás také, že najvtipnejšie z celej hry, čo si že určite zapamätáte? Tak páčila sa mi tá manželská hádka a páčila sa mi stará pani kostolníčka, ktorá sa chcela zbaviť svojho muža. Toľkých mladých si k sebe povolal a nevieš si aj túto svinu! Musím ich naozaj všetkých pochváliť, že napriek tomu, ako je to ťažká hra, že to zvládli, že obstáli a vydržali až do konca. Musí sa mi to mužské, odporné. Ja viem najlepšie, ako vyzerá človek, ktorý zomiera.